Ahoj, ahoj. No, o tebe sa bude dneska točiť video. Takže, ako napovedá názov, dnes budeme rozbalovať... Nalez do screen teraz. Dnes budeme rozbalovať mačací stromček, respektíve domček. Ahoj divák číslo 1. Ahoj, ja to bez okulierov nepričítam. Ja viem, kdo si. Len si nepamätám tvoj dôležitý výrok. Dobre. Divák číslo 1. Tak sa do toho pustíme. Číča zvládá i otevírat skříň. Áno, Ariomyotio. Ona pravidelne. Dnes by bolo lepšie dať lekciu super obvodov. Nie. Už niekoľkokrát sa pokúšala dostať do krabice, je na čase ju tam pustiť. Teraz aj keď budem čuchotať, že či príde alebo uteče. Momentálne je preč. Dobre, čo tu máme? V prvom rade návod. To je pre hlupákov. Za 10 sekúnd som pri ňom. No, takže máme tu nejaké škrabátko. Kde si? Poď to vyskúšať. Neviem, ako to... No, už je tu. Neviem, ako to bude vidno a respektíve ako ho budete počuť. Bohužiaľ kameru nezlepším, mikrofón tiež nie. Takže tu máš nejakú tyčku. To bude pre pytláka. Nejaké iné tyčky. Menšie, väčšie, najväčšie. Inak malo by to byť relatívne veľké, takže netuším, koľko času to zaberie. Divák číslo 1. To jsou válečky na malování, ne? Myslíš, že by takto? No. Tu má škrabátko. Ďalšie. Takže, týchto inak válčikov tu bude mnoho. Toto neviem, či má byť akože predĺžovačka, alebo budeš mať asi takto, že? No poď. Takže, spojovací materiál. Toto bude asi hlavná doska. Tak nie, to sú 3 rôzne dosky. Domček. Na čo? Jak sa máte? Jak sa vám darí? To bude asi nejaká prostredná doska. Má to tam úchyt o stenu, čo ešte popravde neviem, ako vymyslí. No táto možno vrchná. Divák číslo 1. Stejně mačka nakonec zaleze do krabice a toho domčeku si ani nevšimne. Do krabice zaleze, ale ten domček by som chcel mať situovaný práve tu na, aby ste ju vídali častejšie. Čiže rôzne Riko DCAT. Pro boha Kirchhoff bude něco dělat rukama, volejte sanitku. To snad nie. Tu budeš spávať. A keď nie je tam, tak tu. Ďalšie škrabátko. No, tu vyzerá byť nejaký ďalší domček. Riko DCAT. Menší. Hele, kočka vykukuje v rohu. Áno. Ona momentálne sa skováva za postelou, ale toto bude skokanský mostík, tam príde a skočí do vody. To ti dám do kúpeľne, dobre? Nič nevraví. Je z toho šokovaná. No a teraz
hniezdo pre vtáčikov aj s rolničkou. Riko DCAT. Kočka fajn, ale já jsem spíš psí člověk. Pokate. Ty škrábadla mám doma 3, neleze ani na jedno. A vieš čo, moja leze len keď som v tej miestnosti, takže inak ahoj poky. Takže preto to chcem dať sem. Tam som dal toto. Niekde tu, no. Že by bola častejšie na zábere. Pokate. Ahoj. Ďalší domeček. Najmenší. No a potom sú tu už len rôzne valčeky so škrabatkami, bez škrabatiek. Takže. Pozrime si manuál. Má tu toho byť hodne. Riko DCAT. Krabici pryč, nevidíme XD. No počkaj, v tej krabici sú ešte veci, tie budem používať. Ale môžem ju dať takto bokom. Zavadzať čo najmenej. Teda, že mačička bude chcieť ísť do nej. Dobre, krok číslo 1. Začína sa týmto. Ja by som dal tieto robiť. Ja by som sa mal dostať do tohto. Teraz sa nepozerajte, takto sa to nerobí. Riko DCAT. A co tím myslíš, číst si návod? Správný muž čte návod, až když je ta věc rozbitá nebo je v plamenech. Ja som rozbitý muž. Tu máš sáčok, kde si. To ona obľúbuje, čuchotáva veci. Dobre, mali by tu byť k tomuto 2 stĺpiky, číslo 22, čož sú 27 cm. Aha, tak to bude chcieť meter. Pretože majú niektoré veľmi podobný rozmer, asi o 2 cm. Riko DCAT. Čau číčo. Takže toto má 34. Čiže 27 bude... Toto je 25. A teraz uvidíte na krabici. 25. Je tu teda 27 cm, nevidím. Jojí Barta. Neflakaj sa tam a podhealovat TVL. Takže tieto malé. Dobre. Riko DCAT. Kirchhoff v krabici a kočka na krabici. Takže. Skrutky B. Skrutky B sú 8x25. Jojí Barta. Healer needet a sap. To by mohli byť ktoré toto? Pretože ako podľa návodu by tu mali byť 35 mm šrouby Riko DCAT. Healer netřeba. a 25. Toto bude 25. Čiže potrebujem ich nájsť. Riko DCAT. Healer uspokojuje své domácí božstvo. Tak, presne tak. Potrebujem ich nájsť 4, ale ja tu vidím jednu. Tak to asi. Tak to budú tieto 35, no. Riko DCAT. Tých je tu plno. Neboli Kirchhoff bydlí u své kočky.
Dobre, teraz akože mali by to Jan byť, Fero. Iba pridem a už ztratil pár sučiastok. ale tak to musí byť. Mali Jan by to Fero. byť otvory. Ahojte v setci pritomny. Ahoj. Čiže takto by mali ísť skrutky. Skúsim tak, no, neviem, či niečo uvidíte, lebo ja nič nevidím. Riko DCAT. On je nestratil, Číča mu je postupně rozkrádá. Číča ide do krabice. No nie, že by sa... Jan Fero. Riko, ahoj. Tieto domčeky budú problém. Pretože musím prevliecť skrutku cez domček na nožičku. A akože nie, že by som tam niečo videl. A ešte to mám z uhla. Pretože spodná časť mi trošku zavada. Bereš si ten modus? Dobre. Teraz zistím, že to tam nedostanem. Dostanem. Bude domček. Riko Vy ste ho videli, jak DCAT. natahuje krk? Hoj Fero. Jan Fero. Pači sa jej ten domček vedla ten hnedy. Vy to teraz nevidíte, lebo je vo vnútri, ale má krk jak žirafa. Takže ja verím tomu, že keď to tu začnem rozkladať, tak bude navštěvovat aj zvyšné věci. Riko DCAT. Jako jo kočka očividně usoudila, že ten velký hnědý domeček se jí líbí nejvíc. Nič sa nebojte. Rozmýšľam, že si asi vezmem vlastne im... Aha. Je tu packu? Vidíte, čo dočahuje? No dobre, spravíme jednu technickú vec. A to, že tento imbus... Riko DCAT. My se nebojíme, jen tvoje peněženka se trochu bojí XD. Moja peněženka sa nebojí, tá Jan už sa Fero. nebála. Riko mal si pravdu, kradne sučiastky. Týmto to pôjde asi tak 1000-krát lepšie. Jako moc ti to zaťahnem? Riko Co tam DCAT. budeš všetko robiť? Kirchhoffe, kašli na to a vem si akušroubovák XD. Nemám. Ja popravde moc baterkové veci neuznávam. Jako áno, čo tieto skrutkováky a vrtačky a tak, hej, dobre. Ale keď to človek používa na dennej bázi. Keď bych to ja mal použiť raz za rok, alebo dvakrát za rok, tak tá baterka dlho nevydrží a bolo by to len plýtvanie peniazmi. Riko DCAT. Co seš to za člověka, když si neulehčuješ práci? Ja mám rád manuálnu prácu. Dobre, takže máme obrázok 1. To isté musíme spraviť s jedným domčekom a s druhým domčekom. Akurát, že tam je toho ešte viac. Tam sú v každom 4 stĺpiky a mali by to byť teda tieto. Podáš mi ich? Takže poďme treba na tento stredný. Riko DCAT. Přesouvám tě z kolonky muž do kolonky mužsky vypadající osoba s kočkou. Tie isté by tam mali ísť. Prečo sa mi zdá, že to má menšiu rozteč? Riko DCAT. Nedělám si srandu XD. Mne to vôbec nevadí. Ja som celkovo taký neštandardný. Keby som vám to začal všetko hovoriť, tak už by som tam len videl, jak mi ubúdajú sledovatelia.
Takže radšej trošku pomlčím o niektorých veciach, že? Cica. Napríklad o tom, že nemám rád fotbal. No toto bude sranda. Trafiť sa do závitu. Riko DCAT. Takto si podáme ruku. Takže sa vraciam naspäť do kolónky. Nejdeš tam ty, idem tam ja. Riko DCAT. Nechápu, co lidi vidí na tom, když se 22 primadon prohání po trávě za jedním kulatým nesmyslem. Presne, ja to tiež hovorím. Keby aspoň každý mal pekne každý svoju loptu, nebudú sa onu biť, môžu si to tam kopať. Nie, hen tak majú iba jednu, je ich tam príliš veľa, len sa mlátia. Kde je tá diera? Som trafil. No, a toto budú asi tie, dúfam, najhoršie časti. Potrefať sa s týmito stĺpikmi. Potom sa uvidí. Ešte ma trošku desia tieto závitové tyčky. Dohrie kam pôjdu. Riko DCAT. Právě si se sám proklel, neznáš Murphyho zákon. No, ja s tým počítam. To je hrozné. No, je to úplne v rohu. Samozrejme, aby tá mačka tam mala Riko to najviac DCAT. miesta. Aha, takže pro content dobrý XD. No, uvidíme. Až to spadne. Najviac, respektíve teda jednu vec nemám ešte doriešenú, že o čo to uchytím. Zase si v tej krabici. Pretože malo by to kvôli stabilite byť uchytené. Otázkou je, kam. Riko DCAT. Jak to má držet v podlaze? Nemá to držať v podlahe. Spodná doska by mala byť ťažká a potom v určitej výške by sa to malo uchytiť o stenu. Lenže problém bude, že ja to o stenu tu neuchytím, kde to chcem mať. A za ďalšie, keď pôjdem tu do skrine, tak to budem musieť odsúvať. Čiže uvidíme. Nejak to musím vyriešiť. Akože spraviť nejaké odopínanie, aby sa to dalo odsunúť, to je najmenej. Dám tam proste tú horolezeckú skobu, jak sa to volá, spona? Riko DCAT. Co takhle háček do stropu lanko a na konci karabina? Problém, strop je sádrokarton. Ten, najmä díky za slovo karabinu som mal na mysli. A lenže ten sádrokarton to asi neudrží. By mi vytrhla aj kus strop. Problém je, že tá stena, čo je tu je tiež sádrokarton. Pretože tam je skované vlastné kúrenie, respektíve Riko DCAT. kupačka. Tak i ten sádrošovej strop musí mít někdec i profily.
A ty si myslíš, že ho trafím? Ja teda mám to nafotené, ale očividne to lano bude mať úspech. Dočakuje zas a znovu. Riko DCAT. Vezmi slabou jehlu a píchej, když neprojde turh, tak si chytil profil XD. No, ja už som počul aj také teórie, že Riko DCAT. Nebo si vem magnet. to by mohlo ísť. Riko Magnetom, že DCAT. máš roby. Ten profil je magnetický. To neviem. Neviem, či je magnetický, ale počul som také teórie, že vraj UV-čkové svetlo by malo odhaliť skrutky. Vlastne pod tou tenučkou Divák číslo 1. omietky a Existují detektory kovů, občas je mají v Lidlu a ani nejsou drahé. Riko DCAT. Je to pozink. Pokate. Detektor Je magnetický, já to dělám. Detektor kovů máme aj v práci a je to úplný odpad. Nájde ti to kov tam, kde není, a tam, kde ho nenájde. Riko DCAT. Což je pozinkovaná ocel a ta je magnetická. No, dobre. Otázne, či ja tu mám takú alebo nejakú pajcovanú. Lebo v dnešnej dobe všetkého. Divák číslo 1. Tretí. Aha, to jsem nevěděl, nikdy jsem to nepotřeboval. Ja práve tiež nie. Ale hovorím o... Riko ako- DCAT. Dělám v materiálové zkušební laboratoři, věř mi, že o tom něco vím XD. A v pohode, ja netvrdím, že nie. Len vieš, ak sa v dnešnej dobe všetko možné nahrádza niečím iným a výrobca od výrobcu to mávajú inak. Už som mal v rukách také kovy, že proste 100% som tvrdil, že je magnetický, dal si magnet a odpadlo to. Jan Fero. Kto vytočil bez okuliarov? Nikto nečumím, no teda čumím aj na monitor. Ha. Dobre, takže do týchto dierok. Riko DCAT. Problém je, jestli nemáš profily, ale někdo to nabouchal na dřevěné špalíky Nie, XD. nie, mám profily. No a vy to teraz nevidíte, ale čo mám tento kruhový domček, tak je práve v ňom. Ja by som ho aj potiahol, ale asi by vybehol. Hej, pusti ho. Riko DCAT. Če. Ťahá si ho naspäť. No a teraz sa pchá do tohto, ktorý práve montujem. Divák číslo 1. Takže už je to otestované kočkou a funguje to. Ja hovorím, ona je strašný prieskumník. Akorát teda v momente, keď sa niekto ukáže alebo niečo šťuchne, tak sa musí utekať rýchlo schovať. Riko DCAT. Číčo, vezmi mu ten inbus a uteč XD. No ako ešte, to som zase vedla. Ešte tieto 4 stojky a to bude už konečné aspoň z tohto Riko DCAT. koniec. Ano, jsem potvora, já vím XD.
Počúvala ťa, ale nezobrala mi imbus, ale plán. To inak posledné 2 týždne mi bere všetky papiere, po ktoré sa dostane. Neviem, či si niekde robí hniezdo, alebo čo. Pokateb. Dělá si hnízdo. Riko DCAT. Už ti vzala i 500 eurovku. Také som ešte nevidel. Keby si povedal tak 20, tak to môže, ale... Keď tak nad tým rozmýšľam, väčší peniaz než 20 eurovku som v peňaženke asi 2 roky nemal. Čož je trošku smutné na druhú stranu. Riko DCAT. Mě náš jezevčík roztrhal 10 000. Počkaj, vy máte aj 10 000? To som ani nevidel. Jak to vyzerá? Koľko to má nul? Pokateb. NN pouze 5. Riko DCAT. Naštěstí to byly japonské jeny. Tak priznám sa, neviem, aký je tam kurz, ale Riko podľa DCAT. našťastia asi dobrý. Takže cirka 2000k. No, posledná skrutka. A sme tam. Sme tam, kde sme chceli byť. Riko DCAT. Pro tebe na východ cirka 60 eur. České si viem prepočítať, to je v pohode. Neuveríš, ale dosť často nakupujem z Čiech. Asi častejšie než zo Slovenska, lebo z Čiech je to tu rýchlejšie, lacnejšie a čo sa týka vašich predajcov a proste celkovo komunikácie, tak je to 1001. Mám takú jednu príhodu, kedysi som objednával vec z Čiech a platil som to bankovým prevodom, normálka. V mojej banke neboli schopní poslať peniaze do Čiech. Stále, proste, spravil som to, vyhodilo mi internet banking, že platba nebola spracovaná. Skúšal som to ako medzinárodný prevod, skúšal som to ako tuzemský prevod, nič proste neprechádzalo. Šiel som do banky, spravila to tá pracovníčka, neprešlo to. Prešli asi 2 týždne, čo som každý deň bol v banke, vždy to skúsili spraviť, samozrejme vtedy to ešte chvíľu trvalo, takže nebolo to instantné, čiže vždy jeden deň, jedna návšteva v banke. Po 2 týždňoch mi už rupli nervy. Som tam nabehol do banky, začal som tam po nich vrieskať. Tak si ma zobrala riaditeľka pobočky do kancelárie. Táto konečne potom po tých 2 týždňoch spravila tak, že to prešlo do Čiech. A na druhý deň som mal tovar na Slovensku. U seba doma. Takže bezhotovostné, proste číselný prevod počítačový trval 2 týždne Slovákom a Čechom tovar Riko fyzická vec DCAT. jeden deň. Zajímavá banka. No, ideme na druhú stranu. Na čo som to odkladal?
Teraz to mám hneď zobrať. Dobre, takže budeme potrebovať toto a toto Riko DCAT. a toto. Kde obraz? Jaký obraz? Máte obraz, nie? Pokateb. Uze ok uze to jde. Riko DCAT. Už máme. To je divné, lebo... A vieš, čo je tam, jakési zakolísanie? Tak to fakt bolo u mňa. Ale Kabitko. neviem, čo sa stalo. Vypadol ti na chvilku obraz, bolo tam logo. Divné. Ja som s tým nič nerobil. Celú dobu som tu. Počkajte, aby ste videli. Namontoval som tam teda to škrabátko. A teraz prichádza na radu závitová tyč, ktorá by mala byť teda naskrutkovaná tuná. Som zvedavý, ako ju zatiahnem. Riko DCAT. Pokud to není tajné, co to bylo pro boha za banku, něco nadnárodního nebo nějaká místní. Slovenská sporiteľna. U vás česká sporiteľna. Ja hľadám ten druhý. Tak nie, Riko dobrý DCAT. film. Pro boha to je Erste, tam bych čekal, že to bude naprosto normálně chodit. To by nemalo byť zarovno? Čo je tu taká medzera? Není tu nejaký pohľad, ktorý tu vysvetľuje tento pohľad? Není. No nič, budeme pokračovať v montáži až do doby, kedy zistím, že tento krok je zle a celé to rozoberem. To je 4 cm, to bude ten... ktorý má 34 cm. Jan Fero. Mačička BEš ho zkontrolovať. Riko DCAT. Neviem, kam A vyzval. nemáš ještě něco v domečku pro kočku? No... Neviem, kde. Uvidíme. Riko DCAT. V tom kartonovém. Nie. Akože tam sú stĺpiky. Tam sú rôzne varianty týchto stĺpikov so škrabátkom, bez škrabátka. Ale toto je jediné. Rozmýšľam, keď ja to spravím takto, tak to nebude dobre. Lebo ja som chcel prehodiť tieto dva stĺpiky medzi sebou, aby tento nemala pristené. Teda ten škrabací, aby nebol pristené, lenže sem ide ešte toto, teda táto platňa, a tým pádom ona by sa nedostala po tento stĺpik. Takže musím to dať podľa návodu, nemôžem to prehodiť. A túto vrchnú dosku nemôžem prehodiť, pretože tá nebude pasovať na opačnú stranu. Tam sa práve uchytáva toto. Dobre, kde to má spojiť? Tu na. Dáme takto pod domečku. Myslím si, že to môžem s kľudným svedomím aj rovno zatiahnuť.
Mimochodom inak... Riko DCAT. Utáhni to na krev. Raz som takto vstával, už viem, čo to bolo. Ikeácká skrínka do obývačky pod televízor a šiel som presne podľa návodu. Presne podľa návodu bola zložená zle. Na konci, keď som na to prišiel, tak som ju celú znovu rozobral. A jedna doska tam bola zle zakreslená. Riko DCAT. Proto se návod nečte. Nie, ja návody väčšinou čítam, ale... Jan Fero. Keby nevyrubal všetké zelené, nemusíš stavať si vystromcek. Dobre. Sem by mala ísť 16. To znamená dĺžka 25 cm. Toto je dlhšie. Toto. A potrebujeme 2 kusy. Takže. Ja som zvedavý, akým štýlom toto zatiahnem, pretože je tam šrobovica, ktorá tu nás sa neukončuje, ani tu nás sa neukončuje. Proste sú tam dve matice. A ja keď to budem takto skrutkovať, tak sa dostanem... To by som mohol dať takto. Tak sa dostanem do bodu, kedy sa to proste bude skrutkovať a bude sa to točiť v tej druhej matici a nezatiahnem to. Či bude sa to dať? Plus minus. Fajn. Teraz tento druhý. Malo by to byť originál takto, ale keďže to chcem dávať bližšie k stene, tak tento som trošku otočil opačne, čak to nebude vadiť. Tak. Dobre. Tým pádom tieto zadné stĺpiky by mali byť dlhšie. 32 cm. Toto je on. A tu je druhý. Idú tam tieto skrutky, ktoré už som použil. Aha. Tu na. Tam si mal asi najskôr dať tie zadné. Bolo by to lepšie. Ja som hovoril, toto bude návod, ako sa to nerobí. A navyše mi niekam dezertovala pomocnička. Verím tomu, že išla niekam spať, pretože sme sa hrali pred streamom, potom sa bola napapať, aj napiť sa bola. Riko DCAT. V kuchyni hypnotizuje ledničku. To je možné. Má tam mesíčko. Dobre. Toto by mal byť ten druhý? Áno, je to on. Dúfam, že nebude žiaden diel chýbať.
A kde máme chrobačito vlastne? Streamuje? Riko DCAT. Většinou výrobci počítají s tím, že se něco potratí a proto přibalují několik šroubků navíc. Väčšinou áno, ale v poslednej dobe som tento problém fakt nezaznamenal, že by bolo niečo navyše. No. Takže. Už sa to začína rysovať. Riko DCAT. Tak si možná během stavby něco potratil XD. Nie. Dobre. Táto je s tým... Áno, tá bude hore. Takže teraz ide táto doska. Za chvíľu ma nebudete vidieť. Riko DCAT. Netuším, jestli je to zrovna negativní věc XD. Riko DCAT. Promiň. Nič sa nedeje. Aspoň vidíš, že v tých hrách, čo hrám, není chyba vo mne, že mne to ide celkom od ruky. Počkaj, musíme zistiť ďalším krokom, ako to pôjde otočiť. Ale že je vlastne chyba v tých hrách, že jednoducho v Captain of Industry oni zle pracujú a... No. A teraz otázka za 1000 bodov. Je tu na tejto doske dierka. Kde som? Tu. Je v 1/3 dĺžky. A v návode... Cykopeltal. Člověk přijde po delšej dobe a tu sa už stavia, čo bude najbližší. A v návode je v strede. Čo bude najbližšie? Neviem, budeme tam pchať kočku. A tu je viacej dierok. Čiže hento jednoznačne tam nepatrí. Jaj, to bola pod postelou. Riko DCAT. Nový lapač prachu do obýváku, ale Kirchhoff nás vehementně přesvědčuje, že to je pro kočku XD. Dobre, malo by tam ísť toto. Čiže keď to bude zarovno dierou, tak to bude zarovno okrajom. Čiže tým pádom by diera mala byť v zadnej časti, čiže pri vás. Takže takto. No, kde som skončil v návode? Krok číslo 3. Jasne, to som zatiaľ vynechal, to spravíme potom. Cykopeltal. HMMM aký teoretik. Takže potrebujeme teraz stĺpik 16, 17, 18. Jan Fero. A Macické pově utry prach na tom sivom. Čiže 25 Riko DCAT. Pro boha Kirchhoff pronesl větu, že něco dodělá potom. 15,5. Inak je tu parádna vec, kde sa určite nepomýlim. Sú tu dva rovnaké stĺpiky, obidva sú iba po jednom kuse a jeden má 15 cm a druhý 15,5 cm. Takže 25. Cykopeltal. To je Tak tento. už sa pomýlil. To bude tento.
Tieto dva budú sem. A toto budú tie 15 a 15 a pol. A my tu potrebujeme 18, čo je 15 a pol, čiže tento. Dobre. No, bola sa napapať mimochodom. Momentálne Cykopeltal. obchádza miestnosť. Nemá okuliare, som zvedavý, ako uvidí tých 0,5 cm. Priložil som to k sebe a čo bolo vyššie, to som zobral. Riko DCAT. Nemusí vidět, pozná po hmatém přiložení k sobě XD. Presne. Cykopeltal. Záleží, kde si to priložil. A vieš, ako sa najlepšie pozná dĺžkový rozmer? Po sluchu. Treba využívať všetky zmysly, nie len hmat, zrak, ale aj sluch a čuch, že? A chuť. Ale olizovať to tu nebudem. No čo, ideš? Poď. Pre teba to stávam. Tak. Riko DCAT. Číčo vylez, staví se ti nový hotel. Ona je tu vylezená. Sedí tu na posteli a pozerá na mňa teraz. Riko DCAT. Sedí tam a kritizuje. No, to ešte len príde. Dobre, a ešte teda vec, čo som vynechal, je teda táto časť a tam by mali ísť tieto skrutky. Takto. S týmito uholníčkami. Vlastne prískrutko do túto dosku. Cykopeltal. Nikam loziť nechcem. Tým si mi to stratila. Inak, akože mimochodom, na ukotvenie celého tohto monštra, ktoré potom vlastne tu vidíte, do balenia pridali takúto obrovskú hmoždinku s takýmto obrovským šrobíkom, alebo teda sprutkou. Čiže ja si myslím, že buď to netreba vôbec kotviť, alebo by to udržal aj ten sádrokarton. Riko DCAT. To je nějaká 5 hmoždinka XD. Ja by som povedal, že 4. Riko DCAT. Když chytíš profil, tak to bez problémů udrží. Trošku sa obávam o tú skrutku. Samotnú. Pri jej hrúbke. Riko DCAT. A možná by to udržela i nějaká kvalitní hmoždina do sádroše. No, ako o hmoždinky sa nebojím, že by to... Kam zavíde. Že by to neudržali. Ja sa skôr bojím o ten samotný sádrokarton. Riko DCAT. Ahoj Číčo. Zradila tá krabica?
pohol. Riko DCAT. Moc jí krmíš, povolila pod ní pevná zem XD. To si jej teraz nemal hovoriť, teraz už sa neukáže. Ona taká štíhlučka. Tak keby si videl ju a susedných kocúra, keď sú pri sebe. Ale tak, ako on už je pomaly senior. Ale ten rozdiel je trošku iný. Riko DCAT. A kde máš kocúra? Asi je u susedov, už je kopa hodín. Dobre, takže to sme skončili krok... Neskončili sme ešte krok 4. To ešte pokračuje. Musíme tam nasadiť kruhovú budku. To by bolo, keby to bolo takto otočné. Čo povieš, upravím ti to, dám ti tam nejaké ložisko? Inak, mimochodom, pri tomto výrobku bolo napísané, že Riko ľahká DCAT. a rýchla montáž. Motůrek. A aspoň 3000 dotáčok, že? Nie, že by mi tu tie sklopíky zavádzali, ktoré Jan som si Fero. pred pol hodinou To nepritahuj, to bude mať na město kolotoča. Riko DCAT. Ty bestie takhle rotovat s kočkou. Jak to máš, jak tie škrečkovské kruhy len pre kočku. Toto bude taký Riko rýchlejší. DCAT. Aspoň 10 000 otáček. Jako, chcel som povedať, že to bude pračka, ale že pračka nemá toľko. Riko DCAT. Ale to by potom byla ždímačka na kočku. Riko DCAT. A ené kočičí strom. To by bol kočičí odšťavovač. Pri takých otáčkach. Ježiš, to sú zase stĺpíky vo vnútri. Riko DCAT. Jak by chutnal kočičí mošt? No, to neviem. Jan Fero. Aha, to je toto. Spytaj Alfa. To sú tieto dva diely, čo mám tu. V tom prípade mi to ale moc nepomohlo, že toto som otočil, pretože toto bude trčať. Už spíš tej krabici? Sa hýbe. Ja ju za chvíľu zase odtiaľ vypudím. Pôjdem pre ďalší vstup. Dobre. Sú obidve rovnaké? Vyzerá, že áno.
sa to začína rysovať. No, 20 a 14. Útok na povraz. 14 34 cm, 20 34 cm. Tento som Riko hral DCAT. dneska už 20. Číčo, co to ukradla? Ten má 35, by som si to mohol zapamätať. 34. Čiže tento ide dozadu. No čo je, micinka, nejaké veľké som ti to kúpil. Nezdá sa ti? Nečakal, že to bude až také široké. Ste mi neodpovedali. Streamuje chrobáčik, či nie? Preverte to niekto. To asi nebudú oni. Títo. To sú oni. Aj ten pohľad. To je moje krabátko. Dobre, a teraz tam pôjde hentá vrchná doska. No, a teraz ste spoznali moje pravé ja. Všetko mi padá. Dobre, to máme túto časť. A už iba posledná strana. Posledné 2 kroky. No... Nie som si úplne istý, že či tento krok zvládnem dobre. Nerozumiem, prečo je to. Takže tu sú šrobovice, ale v týchto dvoch už nie sú. Pritom podľa nákresu tieto dva sú rovnaké a tieto dva sú rovnaké, ale šrobovice sú takto a takto. To bude divné toto. Uvidíme. Riko DCAT. Protože ty 2 protikusy mají šrouby na konci. Riko DCAT. Máš je na zemi za sebou. Nie, nie. To sú iné. To sú iné. No teraz tento povraz. Jan Fero. To je na vise. Ja už viem, prečo vám vypadol obraz. Ja tam mám automatickú reklamu. Už je to naspäť. Ja Riko DCAT. Zabudol som to vypnúť. Zase nemáme obraz. Už máte. Takže tu nám má byť tento špagát. Toto musíme dať bokom.
teraz budem potrebovať týchto pár skrutiek, posledných 5. To niekde som si nechal gimbusák. Mačičku. Tak. Teraz toto by malo ísť nejakým... Je to jedno? Asi áno. Nejakým štýlom tuná. Dáme je to takto dopredu? Rico DCAT. Tve i tady jsou reklamy XD a já jsem sem utekl z YouTube, protože mi teď neběží adblock XD. Ale tu je reklama len na mňa samotného. Ale teda, není úplne pravda. Mám aj normálne reklamy, ale pretože musím. Ale sú obmedzené na minimum. Menej už to dať nejde. Toto som fakt zvedavý, ako mi hento padne. No nič, musím ja len spraviť na tejto strane prvú. Táto sa mi neváži. Rico DCAT. Neměly by tyhle blbinky být právě na těch závitových tyčích. No veď práve to hovorím, že tie závitové tyče sú kreslené do kríža. Ale tieto blbinky sú kreslené, že sú vpredu obidve. Neviem, však ideme podľa návodu a potom to prerobím. Teda, ak sa mi to podarí prepchať. Rico DCAT. Ukaž návod na kameru. Neviem, či to uvidíš. Jan Ale Fero. tá kamera není bohvie čo. Pride hlavný kontrolor. Vidíš, jo, šrobovice sú na kríž kreslené, ale tie hniezda sú obidve vpredu. A vlastne cez Rico Toto? DCAT. ide šrob. Fakt, že jo, zajímavé. Ja rozmýšľam, že to asi prerobím, lebo tu sa mi fakt nelúbi, že jak to tá skrutka v podstate nechytila. Asi to skúsim spraviť rovno zdravým rozumom. Takže. Rico DCAT. Ale do těch závitovek má něco jít. No, to je dobrý postreh. Rico DCAT. Nemůžete blbinka být jedna vepředu a druhá vzadu. Tam ide tento domček. Ten domček je uchytený v strede. Jasne. Už viem, čo tam ide. A fakt je to, že jedna je vpredu, jedna je vzadu. Aj keď ako teoreticky môžu byť obidve vpredu, ale vo výsledku to je úplne za jedno. Už takto sa aspoň trafím tou skrutkou. Lebo ako nemá dlhý závit.
ale teraz som sa aspoň pekne trafil. Je to cítiť, že šla tak, ako mala. Otázne, či sa mi podarí teraz toto dvihnúť. Ale vyzerá, že áno. Je to dostatočne rozheblané na to, aby to bolo v poriadku. Dobre, takže to teda príde sem, možno. Zase si v tom sáčku. Pichla sa medzi sáčok a krabicu. Jako by si tam ešte vlezl. Kstckovina. Kier, co to stavíš na zdár? Ahoj, XTčko. Táču budku pre mačičky. Kde som nechal ten návod? Jan Fero. Da kde som čital, že mačky sú šťastné, keď majú krabicovú skatulu. A je to opačné? Ja vám trošku zvýším Kstckovina. kameru. Skoda, myslel jsem ze si pak zaskaces a ono je to přemacicku. No počkať. Nemôže to byť opačné. Lebo tu je... Jan Fero. Kstckovina, ahoj. Už je tam, ešte to není hotové. Tak jak to patrí? Lebo problém je, že ja mám dierku... Kstckovina. Kircajk skoro jak kdyby zbudoval ve Stationers. Áno, presne tam mám dierku, kde ukazuješ. A problém je, že ju potrebujem tu na ten stredný stĺp. Ale tu... Je tu. Tu je. Tu je, len ju není nikde vidno. Kstckovina. Cav Jan Fero. Au. Ešte to nemáš hotové, nebral si to. Sami ste to videli. Normálne tá šelma na mňa zaútočila. To si tu ja chovám, toto doma. Teraz na mňa pozerá, že poď mi dať papa. Nejde, máš plnú misku. Jan Fero. Jeden domček pre dva je fakt malo. Kstckovina. Kier, bude to nejak automatizovat. Áno. To bude ako v Satisfactory. Tu prídu rôzne dopravníky, výťahy. Ktorá hlavná pracovná sila je pri granulkách momentálne. Tak. Dobre, to máme teda túto časť. Riko DCAT. Stačilo by RGB. No, Jan Fero. Dopravníkom pojde jedlo úplne hore. priamo do brúška. Nemáme... Kde som dal... Aha, tu je. Kstckovina. A vodu natáhne z drtice ledu. Riko DCAT. Lak u mě nebo se to kouslo všem. No, myslím, že iba u teba. Jan Fero. A i u mna to kuslo. Fakt? Lebo ja zatiaľ vidím, že sa všetko hýbe.
Už sa to rozbehlo? Kstckovina. Umnanie. Riko DCAT. Máš v internetu kočičí chlupy. Jan Fero. To je možné. Lodink som mal. Cykopeltal. Umnatěž ale už jde. No. Táto skrutka patrí hore a táto patrí zo spodu. Tuna. Riko DCAT. Nebo ti číča sežrala křečka, který běhá v kolečku a pohání tak tvůj internet. Kstckovina. No, Ume se to nekouslo, ale kecalek je nejakej spomalenej. čo sa týka škrečka, Jan tak, Fero. ja už som jej Mačička nemá rada kameru, vytiahla zlý kabel. Ja už som jej slúbil, že keď bola kedy pôjde na návštevu k Kružítkovi, tak dostane lentilku. A tí, čo neviete, kto alebo čo je lentilka, tak je to škrečok. No, pozeraj tak na mňa. Riko DCAT. Lentilka je křeček. Prečo to ale tak škaredo sedí? To vôbec nepasuje. Už to pasuje. Počkaj, to sa mi toto nepáči. To není dobré, Cykopeltal. Máš to naopak. ale táto skrutka fakt není dobrá. To nemôže byť. Veď to trčí dnu. To by sa mačičke nepáčilo. Lenže problém je, že tam iná nebola. Takže ju budem musieť ísť krátiť. Riko DCAT. Začínám si říkat, že v kole neštěstí by měla být položka Kirchhoff musí něco postavit IRL. Cykopeltal. To je masáž. No a dostávame sa k tomu kroku o kusovníku a o tom, že ako Riko pribavujú DCAT. materiál. Není ten šroubek pro ten provaz kratší. Ale nie, tam je originál na tom provázku. No, boli tu 3 typy skrutiek plus tá šrobovica. Ale bavíme sa o týchto skrutkách, boli 3 typy. Ja som našiel iba 2. 4 kusy krátkých šrobíkov, ktoré šli Kabitko. dolu na tú rampu. Statistiky hovoria, že vacina obyvatelov, ktorým si Níko staval, nedopadla moc dobre, umreli, dúfam, že Macicka bude mať vacie stastie. No, takže tie 4 šli tam. A potom všetky ostatné boli rovnakej dĺžky, konkrétne 35 mm. A tu by mal byť jeden 25 mm, ktorý zrovna pôjde tam. Lenže ten mi nepridali. Dostal som len tie 35-ky. Kratší som nepoužil. To znamená, že ho budem musieť ísť skrátiť. Cykopeltal. Bílka a ideš skrátiť. Áno, Riko DCAT. Hele, nedal si ho omylem do těch spojek pro ten kolotočový domeček. nedal. Nemal som v rukách kratší šrob. Teda mal tie 4, ale vravím, tie šli na tú šikmú plochu. A tie boli zase výrazne kratšie. Jan Fero. Pozri do skatule, či náhodou tam nie je. Není. Mám presný počet šrobov. Počtom sedia, akurát dali ten dlhší. Opačne by to bolo horšie, keby dali 2 kratšie. Tak to si dokážem aspoň pomôcť. Kstckovina.
TVL Macicčka bude mít haciendu lepší jak Kir ve všech hrách. No to bude. Už tam sedí pod striežkou. Dobre, toto teda s jedným šroubíkom príde na strechu. Bude môcť loviť pavúkov aj na strope. Teda nie, že by tu nejakí boli, už sú všetci vyjedení. Ale keď sa náhodou zase na jar nejaký ukáže, tak už ho dočiahne aj na strope. Riko DCAT. Spíš se divím, že to vypadá v celku kompaktně a není to typický Kirchhoffův stavební styl. No, a čo sa toho týka, už mačička dole škriabala, takže sa jej to páči. Nevidíte poriadne. Kstckovina. Helekir mimo hru co Stationers budeš hrát, protože vyslo spousta updateu a je to docela výzva. Jan Fero. Možno to vyhorí, ako to Sovět Republik postavil jednu tovaren a i tam mu vyhorela. No, jakože Stationeera by som chcel. Riko DCAT. Počkej, ono mu to vyhořelo. Áno, zhorelo mi to. Ale viem, sledujem všetky tie updaty. A bohužiaľ odtedy, čo to spomalili, ma to zatiaľ moc neláka. Lebo jakože je to príšerné pomalé a nechce sa mi moc do toho. Riko DCAT. Ještě, že v Captain of Industry nejsou katastrofy. Jan Fero. Pisem, že mu tam niečo čmudy a nic, potom som mu pisal, že už dočmudilo. Riko DCAT. To by mu ten jeho ostrov už vybouchl. Dej to sem. Takto. No. A ja idem skrátiť šrobík. Takže na chvíľu vám to tu mutnem. Riko DCAT. A teď pilku.
Riko DCAT. Číčo neles tam, není to přidělané XD. Riko DCAT. Číčo sles, není to stabilní. Riko DCAT. A ty si zapni mikrofon, ty staviteli. Ja som vám ho nápoky nezapínal, lebo som ešte brúsil. No, počkaj, nie tu na, o poschodie nižšie. Dúfam, že to bude v poriadku. Čakaj odtiaľ. Dobre. Trčať to trčí. A teraz sa trafiť. Kým tam bol ten dlhší šrobík, nebol to problém. Jan Fero. Strčil ju dole, ja som to videl. No, toto bude fakt sranda. To je nejaký tenší imbusák. Riko DCAT. Tak zastrč do díry ten imbus a na něj našteluj tu krabici. Problém je, že to som v podstate mal. A že tá skrutka je tak Riko krátká. DCAT. Pak ten imbus vytáhni a pak tam místo něj dej šroub. To je ale ten problém, že ono tá docka má asi centimetr. Teraz druhá docka má zase centimetr, to máš 2 cm. Riko DCAT. Teď zjistí, že ten šroub je moc krátký XD. Skrutka má 25 mm, čiže máš 5 mm rozdiel. Lenže tento semiš, čo tu je, robí tiež nejakú výšku a zároveň tá skrutka sa musí ešte zavrtať do toho dreva. Čiže nebude to také jednoduché. Ale to je fakt krátke, tá 25. Jan Fero. Vela zbrusil. Nie. Nezbrúsil som veľa. Riko DCAT. Kdyby to bylo jednoduché, nebyl by to zábavný content. Nezbrúsil som veľa. Ja keď tam samotný ten šrobík dám, tak on mi tu trčí centimetr.
Čož je v poriadku. Lenže ja keď tam dám tento domček, on je na tom semiši a ešte ja bych potreboval proste matku, aby som to stiahol, spravil do tejto dosky trošku tu ten záhlb, čo tam má byť a potom mi to už chytí. Lenže neviem, či mám 8 matku. Riko DCAT. Pat a mat v jednom. No, dobrá správa. Našiel som 6 matku a 10 matku. 8 nie. Takže využijeme stĺpik. Pretože ten má v sebe priamo 8 matku. Riko DCAT. Ale mám pocit, že sloupek má tu matku utopenou. Má. Preto budeme musieť využiť aj 8 z prudku, a to som mohol rovno rozobrať iba hen ten vrchný, že? Nepozeraj na mňa. Ja sa s tým nebudem hrať. Ja len teraz. Riko DCAT. Jak říkám, pat a mat v jedné osobě. Ne, počkať, a potom, keď hrám s pitlákom, tak akože koľko je patov a koľko matov. Ale tak, Riko, ber to takto. Ja som ten stream odhadoval, Kabitko. že... A od zajtra bude každý večer lotovat macické domcek. že buď ten stream bude trvať pol hodinu, alebo 2 hodiny. Musím ešte aj toto točiť. Riko DCAT. Tak máš ještě 30 minut. No vidíš, to akurát Jan Fero. poprerábam. Kabitko, ahoj. Aj tak vás najviac baví to prerábanie vždy. No a teraz vlastne do tej dosky vytvorím to zahlbenie, čož mi, dúfajme, bude stačiť na to, aby som chytil domček. Riko DCAT. Hoďte mu do toho někdo koleso neštěstí XD. A máš tam reklamu. Dobre. Jan Fero. Nemám body. Teraz. Riko DCAT. Ani já.
Čo som vlastne hovoril na začiatku, že dúfam, že už nič Jan zložitejšie Fero. tam nebude než tie stĺpky. Ale asi nepojde alert myčičky nesjel. Takže. Počkej, si dával nejaký alert a nešiel? Tak musíme pozrieť. Riko DCAT. Nevidíme. Jan Fero. Vidíte, Len loading som mal na mačičke. bez zvuku. To nebudem robiť, lebo by som vás nepočul ani nevidel. Okuliare. To v podstate mám celý stream. Neviem, čo ti tam môžem... Čo ti tam dáme? A co já s tím? Ahoj, Kružitko. No nemám ti tam čo dať z tohto. Ja ti vrátim body. Jan Fero. Reklamu tam mas. Nebola to reklama, to bolo koleso šťastia, len tam není kamera. Kruzitko. Ďakujem za sledovanie. No, vráťme sa k tomuto. Ešte tak trafiť ten závit. Počkaj, napadla jedna vec. Dokáže vôbec tento urezaný šroubík chytiť Riko závit? DCAT. Měl jsi to napřed projet přímo do té krabice. To máš jedno. Ja potrebujem prerezať závit na tomto šroubíku skrátenom. Riko DCAT. Jestli máš dobře udělaný začátek závitu. Však to. Dobre, a teraz by už mal ísť krásne rukou. Takže. Ja mám pocit, že som trošku z kríža, len neviem do ktorej strany. Riko DCAT. Já většinou, když řežu šroub, tak si na něj natočím matku a pak, když ji vytočím, tak se ten závit krásně dořízne. Áno, presne to tak robím. Lenže problém je, že ju nemám. Riko DCAT. Ale ty nemáš matku. Jaké je to veľké? To je moc veľké, to nedám. Koľko to má? Riko 30 DCAT. Nebo takhle asi máš, ale asi by ti nepoděkovala, kdybys jí narazil na šroub. Dá 30 cm. Možno. Odkiaľ mi to odtiaľ to drží. Jo, dá to. Takže vystredím si to veľkou skrutkou.
Akorát Rico to musím DCAT. najskôr pustiť. Pro boha, on si na to vzal svěrku XD. Musím, lebo ja tam neviem ani tú veľkú dať. Tak, teraz je to trafené a vidím... Takto. Presne takto to má byť. Hneď som späť. Jedno nestačí. Tak. Jan Fero. Kolko toho estemas? Rico Iba dve mám. DCAT. Viac ich nemám. Ksup. A máme závit. No, presne jak písal výrobca. Jednoduchá montáž. Hravo to zvládnete s Rico tým, čo bolo DCAT. pribalené. Slovy 1. Nie, ešte teraz to musím zatiahnuť. Hravo to zvládnete s tým, čo bolo pribalené, bez akýchkoľvek ďalších nástrojov. Kľudne nemusíte byť technicky zdatní. Rico DCAT. Utáhni to aspoň na 3 závity, nebo ti to kočišta urve. Neboj, uťahujem to. Ono už to pôjde, tam momentálne sa stláča ten semiš a tá skrutka je dosť dlhá. Len nie na to, aby chytila ten závit. Len tak sama od seba. Tak. Výborné. Netrčí. Jan Fero. Dnes hrál ten Surving de Afterman a bol tam zlodej Kreček Škrečkovity, kto to asi tak môže byť. Ja myslím, že ten, čo pred chvíľou dal sledovanie. Rico DCAT. Číčo, vylez, tvůj nový budovár je hotov. Ešte není, ešte posledné poschodie. Jan Fero. Este chyba to, co odmontoval. Tak. Skúsime vykonať test. Dobre, Rico DCAT. Je to moc Tak vysoko. dobře, teď je hotov. No dobre. Takže pravíme si nejaký panoramatický záber. Rico DCAT. Až dolu. Udělal test a nám se to laglo. Nelaglo, nedvihol som to. Malo by to mať 30 kg celé tá stavba. A je to vlastne vysoko tá posledná rukoveď, keďže som to dvíhal až tu na. Mám to vlastne nad úrovnou ramena a dvihni takto 30 kg. Hlavne takých nepodemných. Dobre. Ja tu spravím trošku miesto. Rico DCAT.
Máš myši v internetu. Riko DCAT. Padá to. Čo s tým spravím? No. A tu bude mať pekný prechod akurát na okno. Sa jej bude páčiť. Tu na toto je asi o 2 cm vyššie od okna. Kde si? V krabici není. Riko DCAT. Očividně se mu na ten nový domeček Číča z vysoka vyprdla a šla spát. Presne si to uhadol. Bude pod postelou. Môžem to skúsiť skontrolovať. Nevidím ju, asi má zavreté oči. Dobre, takže pri najbližšom streame Pokateb. No můžeš tam jít spat ty na to skrabadlo. ja by som si tam lahol. Počkaj. Tak. Pri najbližšom streame budete vidieť mačičku poskakovať za mojím chrbtom. Dúfam. Riko DCAT. Nemyslím, že to je konstruované na hmotnost střední mamut. No počkaj. Vidíš moju podstavu? Jaký stredný mamut? Ľahká veverička. Dobre, takže ďakujem vám všetkým za stream, za to, že ste tu boli. Riko DCAT. Veverička po 20 kilech oříšků. Peter hrá farming, takže vás pošlem tam. No a zajtra budú sovieti, pretože v Captain of Industry som ešte nestihol. Riko DCAT. Máš pretěkářskou postavu. Pretekám. Je mi to jasné. Dobre. Riko DCAT. Brucho ti preteká cez opasok. A nie. V pohode je to. Môže to byť takto. Keď to bude takto do konca života, tak to bude v pohode. Dobre. Ďakujem, že ste tu boli. Majte sa krásne a teším sa na vás opäť na budúce.